Progresívne Slovensko je už na druhom mieste volebného pelotónu politických strán. Výrazne čerpá voličov najmä z radou SAS a demokratov. Volebná kampaň strany však nie je veľmi progresívna ani viditeľná. Dojmy z reálnej politiky, progresívnej totality v úvodzovkách v Bratislave a jej mestských častiach sú v lepšom prípade rozpačité. Dokážu progresívci prejsť od vzletných rečia ideálov k reálnym politickým skutkom. Objavili v sebe pri ostrej reakcii na Viktora Orbána aj národné postoje a slovenské sebavedomie. Odpovie jediný poslanec v Národnej rade za progresívne Slovensko, Tomáš Valašek. Vítajte v denníku Pravda. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Pán Valašek, progresívci sa vždy vyjadrovali skôr európsky. Je to dané tým, že máte svojich europoslancov a tie témy sú samozrejme vždy takéhoto charakteru, skôr než teda národne, alebo nejako, čo sa týka slovenskej zahraničnej politiky, s výnimkou vás samozrejme. No a zrazu bum, reakcia na Viktora Orbána pomaly ostrejšie ako od našich národňárov, od tých, ktorí tu chcú pevnú ruku a silnú ruku štátu. Prečo? Pán redaktor, nie, niečo o našich zahranično-politických postojoch viete. Nebavíme sa prvýkrát v tejto či v inej kapacite. A o dobre viete, že, že dlhodobo sa sprístupujeme k týmto otázkam s tým, s tou najlepšou, najzdravšou formou vlastenectva, aká je. Ja som vlastencom vždy bol, vždy budem. A nie je náhoda, že som práve zahranično-politickým hovorcom, ak to môže alebo tvárom z tejto strany. nahradíme za Je to, to, definícia vlastenectva, na rozdiel od tých rôznych šašov v parlamente, ktorých definícia vlastenectva spočíva v tom, že sa raz za čas zabalia do tej slovenskej vlajky. Pred očami kamier, a ja som si to aj odmakal a za tie slovenské záujmy som aj bojoval v Bruseli a inde. To je tá zdravá forma vlastenectva a to je niečo, čo je nám blízke. A ja rozumiem tomu, že sa iní, pán Danko, pán Fico, snažia prisvojiť si tie, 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 tie symboly celý ten koncept vlastenectva. Ale pýtam sa aj vás, ako nielen redaktora, ale aj ako voliča s kým by ste sa cítili bezpečnejšie, alebo komu by ste radšej zverili bezpečnosť tejto krajiny. Niekomu, kto, ko, prístup k vlasti sú spočíva opäť v symbolických gestách ako stožiare a omotanie sa vlajkami, alebo niekomu, kto má skúsenosť za zahraničia s tým, ako sa tvrdo, ale úspešne slovenské záujmy presadzujú. Toto je naša práca, náš prístup, naša filozofia. Robíme na tom ticho, poctivo, ale za túto krajinu kopeme, túto krajinu máme radi. Mám to právo, tak teda ako každý ďalší občan Slovenskej republiky, ísť za tú plentu a nechať si svoje rozhodnutie sám pre seba a aj povinnosť ako novinár. Poďme ešte k Viktorovi Orbánovi. On sa takto vyjadruje dlhodobo. Pamätáme si to s tým Jasne. šálom, kde mm -hmm. mal to veľké uhorsko a tak ďalej. Eduard Hegermúza to dal šál. Teraz mu ponúkol nejakú šiltovku, dosť to vyznieva tak naivne, vzhľadom na závažnosť tej témy. Ako by ste v osobnom kontakte reagovali vy? asi nepoceňoval by som celkom význam humoru v konfrontovaní autokratov, ako toto je niečo, že si pamätáme ešte z našej neblahej skúsenosti s totalitou, že práve humor vie odzbrojiť a demaskovať týchto mocných skupných autoritárov často efektívne. Ale nemôže to byť samozrejme jediná naša reakcia. Tá reakcia na Viktora Orbána je v podstate jednoduchá, musí byť dlhodobá. Poprvé je, že dištancovať sa o neho. Ja nerozumiem, prečo Robert Fico tak, držal, tak dlho držal s tou V4 aj v časoch, kedy bolo úplne jasné, že Viktor Orbán sa vybral úplne opačným smerom od toho, kde sú záujmy Slovenskej republiky. A, a, že aj my máme teraz, tým reputačný náklad za tú asociáciu sa, s, Maďarskom Viktora Orbána. Takže to dištancovanie sa je prvý krok. Druhý krok musí byť hľadanie si partnerov mimo nášho južného suseda, pretože v čase krízy budeme ich podporu, ich, ich nejakú sympatiu potrebovať. A tretia vidieť pracovať na odolnosti a jednote tejto krajiny, vrátane samozrejme jej maďarských spoluobčanov. To sú tie základné stavebné bloky, to nie je žiadna veda, ale na tom treba dlhodobo a veľa tvoda pracovať. A ak treba občas použiť humor, konfrontácii s autokratom, nech sa páči, ja by som to pánu Hegerovi nevyčítal, toto robil v tej danej situácii s tým šálom, myslím, celkom vtipne a bolo to na mieste. No len ono to má svoju históriu a tá irendendistická tá retorika od Maďarov sa tu objavuje naozaj už pomaly od Trianonu. Jednoducho ich to trápi, považujú to za svoju národnú traumu dalo by sa povedať, že sa k tomu stále vracajú a aj preto, kedy si Československo, Jugoslávia a Rumúnsko vytvorili tzv. malú dohodu, ktorá práve mala byť takým protipólom týmto snahám. Vy to teda ponecháte v tejto humornejšej rovine? nežiadalo by si to naozaj aj konkrétnejšie kroky? Tak, aby Viktor Orbán pochopil, že nemôže rozprávať len tak, čo si zmyslí a to, čo nie je pravda navyše. Rozumieme my si, myslím, a aj samozrejme, že to sme byť len na tom humore, veď som explicitne povedal, že sú tu minimálne tri iné a dôležitejšie stavené bloky, ten humor je len súčasťou toho. Neviem, či by som šiel tak ďaleko ako stavanie nejakej že aliancie alebo alternatívy, alebo že koalície proti. To, my sme si takisto predvolali veľvyslanca, čo je úplne správne. Opäť, jedna vec, čo som sa v politike naučil, je, že keď vás niekto opluje, tak sa netvárte, že prší. Za záujmy tejto krajiny sa treba postaviť a bolo úplne správne, že minister Vlachovský, minister zahraničných vecí, zareagoval spôsobom, akým zareagoval. A nešiel by som do stávania nejakých regionálnych antiurbanovských koalícií. To je pripísanie mu väčšieho významu, ako si v tomto štádiu zaslúži. Občas si myslím, že ten humor je odzbrojúcejší a tým aj efektívnejší a ako nejaké akože prispôsobenie sa jeho nástrojom a jeho metódam. Takže nech si snívať ďalej. Nech si snívať ďalej, my si pracujeme na sebe, aby sme boli ako krajina čo najdolnejší, pracujeme na tom, aby sme boli aj tým medzinárodným spoločenstvom vnímaní ako krajina, ktorá stojí za to, aby sme ju v prípade nejakej krízy bránili, aby sme sa za ňu postavili. To si treba odmakať dopredu. To nie je tak, že v čase krízy si to sa zobudíte a začnete si budovať spojenstva. Nie, na tom treba makať roky a roky dopredu, ticho, poctivo. Vždy hovorím o diplomácii ako o banke, do ktorej si roky vkladáte, budete nejaké aktíva, nejakú reputáciu, aby ste si v čase krízy vedeli vybrať. V čase krízy už je neskoro budovať spojenie a to sa ma teraz. Dúfajme, že v tej kríze nikdy nepríde, ale treba vnímať aj to, že Viktor Orbán skutočne sa vybral nejakým iným smerom a, a netreba byť v otázke toho, kam to až môže viesť naivný. Mm -hmm. Vy ste v podstate jediným takým skúsenejším diplomatom, ktorý má za sebou aj konkrétnu prax veľvyslancom v rámci progresívneho Slovenska. Už niektoré strany pristupujú k tomu, že po predstavení kandidátok už predstavujú aj tieňových ministrov, respektíve ľudí, ktorí by mali mať ambície stať sa ministrami v niektorých rezortoch. Budete mať záujem v prípade, ak bude progresívne Slovensko vo vláde o post ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí? my to tak nerobíme, na chodne pomenúvávame, kto bude ministrom čoho. Pripadá mi to Jednak ako predčasné a jednak aj tak, tak trošku arogantné, že pasovať sa už do role predtým, než voliči no voli, voli, rozhodnú. Že... No však máme to bude? jasne dezignované zodpovednosť, v týchto otázkach hovorím v prv, za progresie Slovensko. Ja ale faktom je, že nie som zďaleka jediný so zahranično-politickými a európskymi skúsenostiami. Pripomínam, že náš samozrejme predseda je historicky prvý, podpredseda Európskeho parlamentu. Jeden krásny úspech pre Slovensko, krásny úspech pre Michala aby vypoveda veľa o jeho osobných schopnostiach a reputácii, akú si za hranicami užíva, čo sa mňa týka. Pozrite, šiel som do politiky a ja toto myslím v čistom zmysle slova najúprimnejšie, ako sa dá, aby som slúžil tejto vlasti v akýkoľvek kapacite, v aké viem využiť moje skúsenosti. Mám za sebou niečo 25 rokov v Londýne, vo Washingtone, v Bruseli, či je to práca veľvyslanca, či je to proste práca pre mám lordov, lordov v Británii, či je to práca pre Madeleine Albright, či je to poradca sa ministra zahraničných vecí tu na Slovensku. Niečo o fungovaní tohto sveta viem, nie je toho málo a akýkoľvek kapacite viem tejto teda krajine slúžiť, v tomto som skromný a flexibilný. Takže keď príde ponuka, tak sa aj postavíte Pred zodpovednosťou neutekam, ale dodra sa dopredu do niečo pasovať. Bolo arrogantné, hlavne predčasné, to fakt rozhodnú len a len voliči. Poďme k domácej politike najkontroverznejšou postavou úradníckej vlády sa stal Ivan Šimko. Žiaľ, osobnostne mu to uh, viac menej aj tak trošku prišili novinári, pretože on aj v predchádzajúcich vládach nevydržal celé volebné obdobie, niekde bol pár mesiacov, niekde 1,5 uh, roka alebo uh, podobne. Ako hodnotíte ten fakt, že pri návrhu na prijatie nových, teda pre nás nevýhodných uh, podmienok pre migráciu nehlasoval proti, ale zdržal sa hlasovania. Vtedy Tomu predchádzal nejaký status, potom dokonca pokus v parlamente zaviazať ho konkrétnymi stanoviskami. No a nakoniec to teda dopadlo tak, že teraz zdvihol ruku a nepovedal ani áno, ani nie. Je to OK? Ak si dobre pamätám, on to odôvodnil tým, že vlastne je len dočasne poverený, vlastne, či je, čo je. A tým pádom nechce v otázke, ktorá má dlhodobé následky, zaväzovať Slovensko na, na dlhé obdobie dopredu. Ono ako sedí to aj nesedí, pretože toto je samozrejme len nejaký že začiatok debaty o tom, ako tá migračná politika bude vyzerať. V žiadnom prípade nie je na konci. Ale rešpektujem, že nech sa možno zaviazať budúce vlády. Za nás pokojne si myslím, že by mohol, pretože to riešenie... Alebo, nie? nie? že pokojne mohol podať áno. Pretože, Aha. pán redaktor, vy ste už tak dlho v politike, že si pamätáte slovenské predsedníctvo roky 2015, roky 2016. Čiže viete že ten návrh, ktorý je momentálne na stole, viac menej, opäť je to pracovný návrh, oni sa menia a vyvíjajú, vyvíjajú sa aj spôsobom, akým si my zadefinujeme. ten pracovný návrh je vlastne ešte slovenským dielom. Bola to vláda Roberta Fica, ktorá ústami Miroslava Lajčaka navrhla v roku 2000, teraz neviem, na 15 či 16, neviem, som, neviem si teraz presne spomenúť, princíp flexibilnej solidarity, aby proste to, to ťar, alebo tá ťarcha, to jarmo, Um, potýkania sa s, tý, s tými migračnými vlnami nebolo len, ale na tom Grécku. Taliansku, Španielsku, to sú tie tri krajiny, ktoré, no, ktoré ja chytávajú ja najviac. My sme tá pomoc znamenalo to, že sme prijali teda niektorých ľudí z iných krajín do našich no. detenčných alebo iných centier. A, a to, čo komisia urobila, to rozšírilo o ďalšie možnosti, že máte na stole tú možnosť buď finančnej kompenzácie alebo vyslaním technickej expertízy odborníkov, ktorí, tie, ktorí budú vedieť pomáhať tým hraničným krajinám no, tie návody momenty. zvládnuť. To sú nová dobre pre nás, ja si myslím, že pokiaľ expertov máme, poďme vyšlemiť, alebo pán redaktor, toto je vedieť. Skôr to platenie bolo v trňom voku ktoré je jedna z troch možností um, mm. a nie je to zďaleka povinné tak, ako, ako sa to, to aj iní. Tá flexibilita, solidarita pre nás dáva absolútny význam, pretože to nie je tak, ako sa tu občas podsúva, že, že my máme na výber neurobiť nič a nech sa s ním vysporiadajú iní alebo flexibilná solidarita. Ak neurobíme nič, ak veľa krajín neurobi nič, stane sa to, že tie krajiny, ktoré sú proste už len z definície zemopisnej a inej, tými pohraničím tej šengenskej zóny, čiže najviac je to Taliansko, Grécko, Španielsko. Pokiaľ oni ten nápor nezvládnu, tak viete, čo sa stane. No, tí ľudia pôjdu ďalej. nebudú si ostať len v Taliansku a Španielsku, budú si ísť ďalej do Nemecka aj cez nás. A jediné, čo sa v tej praxi v takom prípade stane, je, že tie šengenský systém, ktorý máme radi, ktorého výhody si roky užívame, sa skôrčine, skôr či neskôr rozsiepe. Takže áno, máme na výber neurobiť nič, ale potom dovidenia všetky tie cesty do Chorvátska za pár hodín a chceme, aby sa nám to opäť vrátilo, že cesta do Chorvátska trvá 4 hodiny, lebo čakáte hodinu a pol na slovensko-maďarskej hranici a potom hodinu a pol na maďarsko-slovenskej hranici. Nech sa páči, lebo toto sa v praxi stane a nikto pri tých migračných vlnách neurobi nič. Otázka je, toto je problém šengenského priestoru, či to nie je problém dublinských dohôd, ktoré skôr hovoria o tej readmisii respektíve o tom, že človek, ktorý uteká pred vojnou, násilím, nezákonným prenasledovaním Áno. a tak ďalej, to znamená utečenec, príde hranice a má sa má požiadať o azyl v prvom bezpečnom štáte. Toto tí ľudia nerobia, dokonca znemožňujú spôsob identifikácie, mm -hmm. zahádzajú tie pasy, strhávajú fotografie, Áno. znemožňujú otlačky prstov a tak ďalej. A preto tak ďalej. identifikácia, veď my si rozumieme. A ja len hovorím, že, že nie je možné uh, tváriť sa, že nereformujeme, nemáme potrebu reformovať Dublin a že sa to nebude týkať Schengenu. No bude, lebo v praxi zastane to, že pokiaľ Dublin to dohodu o tom, ako sa majú, aby som pre divákov spresnil, Dublin sa nazýva dohoda o tom, že ako sa spraviť ľuďom, ktorí prídu cez hranice, a pokiaľ ten nezreformujeme spôsobom, ktorý momentálne je na stole alebo nejakým iným príbuzným, tak sa nám rozsiepe aj Schengen. To je ten súvis. A k tomu, prečo tie krajiny robia, čo nerobia. Ja si nemyslím, že je v záujme Grécka, aby Grécko malo na svojom území opäť 100 tisíce ľudí, ktorí sa tam občas motajú ako bezprizorní, bezpapierovi. Oni by tiež boli radšej, keby vedeli sprocesovať, len je ja otázka je reálne kapacít, či to vedia. Preto je úplne legitimné, si myslím, podať aj tým ostatným krajinám, prosím vás, v čase krízy, pokiaľ nechcete, aby to skončilo kolapsom Schengenu, čo asi nikto nechceme, pomôžte nám, či je to financiami, či je to proste technickou pomocou, vyšlite na ľudí, ktorí vedia práve v týchto prípadoch, keď ľudia roztrhajú pas. tak vieme na základe otlačkov prstov, vieme zdokumentovať, či majú legitímny dôvod na žiadosť o azyl. Ide teda o azylanta, alebo ide o ekonomickú migranta, alebo tam sú iné pravidlá potom. Ak im vieme s týmto posudzovaním a rozlišovaním pomôcť, preboha pomôžme im, lebo opäť tá daň za to, že to nezvládnu, nie, je, že nič sa nestane. Tá dan za to je, že nás rozsype Schengen a cesty do Chorvátska a cesty za dovolenkou hodiny a hodiny čakajú na hraniciach. Toto asi nechceme. No videli sme iné riešenie, ktoré napríklad uh, ponúkal pán Salvini, keď bol pri moci a mal tú možnosť, uh, tak zakazoval v podstate uh, to, aby akékoľvek lode pristávali s migrantmi tu vás v prístavoch a tak ďalej. Ten zvolil taký ten tvrdší. Tu vás spôsob. zastavím. To je najefektnejší na komponent a teraz nechcem politiku pána Salviniho, ktorý je politicky asi len tak vzdialený od nás, ako sa dá. Ale povedzme to takto, že tá jedna efektívna vec, ktorá sa podarila nielen jemu a nielen vo vzťahu k Líbii, ale ktorá by mala byť vôbec princípom našej migračnej politiky vôbec, je zastaviť tento migrantov, samozrejme odkiaľ prichádzajú. Prevencia. On to urobil takým kontroverzným spôsobom, ešte ako minister vnútra, rôzne dohody s tými starostami a, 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 a provinčnými guvernérmi tých rôznych častí Líbie, a, že proste výmenou za joby a peniaze oni ľudí nepúšťali ďalej. A, či je toto ten vydaný spôsob, to nechcem posudzovať, ale faktom je, že, že v niečom, áno, aj on kapol na živé, že áno, a to je také nakreslené v Európskej únie, ten najlepší a jediný efektívny spôsob riešenia re migračnej krízy, ktorý minimalizuje toto to ľudské utrpenie, je ten, že zoberieme ten dôvod, prečo ľudia cítia potrebu utekať zo so svojich krajín v prvom rade. A to znamená humanitárna pomoc, to znamená občas bezpečnostnú misiu, aby sme proste zastabilizovali región, ktorý sa rozpadá. Ale ve, toto je nakoniec aj tým prvým princípom, zákonným princípom európskej politiky. To všetko ostatné, o čom sa tu teraz bavíme, flexibilná solidarita, pomoc pri rozlišovaní azylantov je len ten druhý krok, keď ten prvý krok nezlyhá. Ale samozrejme, že prevencia je ten najhumánnejší spôsob a prístup, pretože v tom prípade tí ľudia ne, ani ne, sa nevyberajú na tú cestu na mori, nehrote, že sa utopia. Je to lepšie pre nás, je to lepšie pre nich. Škoda, že sme my, a teraz hovorím my západ, uh, tú Líbiu dostali do takého stavu, v, akej, v akom je súčasnosti a, a tam zrejme treba hľadať tiež ten dôvod, prečo je tá situácia taká napätá opäť aj v migračnej v migračnej. Budem bude trošku lebo počul som ten argument predtým, ako sme my rozbili Libiu, pripomínam, že tá intervencia prišla v čase, kedy sa už Libia úspešne rozsypávala sama, keď už tam bola občianská vojna a keď už sa ťahlo, keď už Kadáfiho vojska ťahli na Bengázi. Takže ono to nebolo celkom tak, že my sme zodpovedali za rozpad Libie. Arabská jar rozputala síly, ktoré, ktoré same od sebe išli rozmetať niektoré štáty a Líbia bola žiaľ jedna z nich. No ale myslím si, že by mali čo povedať k tejto veci francúzsky prezident Sarkozy alebo bývalý italianský premiér Berlusconi, ktorý súhlasím, nám už to teraz v súčasnosti nepovie. A súhlasím, že ísť do operácií, kde nemali premyslený krok B a nevideli, nemali premyslený koničnú hru, nebolo dobre. Áno, v tomto, tomto súhlasím. Poďme ešte k pánovi Šimkovi. Onom skutočným dôvodom jeho odvolania sa ukázalo byť nakoniec to, že chcel iniciovať stretnutie Hamran Bíreš. V situácii, keď došlo k zatýkaniu na polnohospodárskej plátovnej agentúre na ministerstve pôdohospodárstva, ktoré teda podlieha pánovi mm -hmm. ministrovi Bírešovi, tak chcel pán Bíreš podľa vlastných slov poskytnúť nejaké ďalšie informácie policajnému prezidentovi. Ono nakoniec to skončilo fiaskom, samotný ten zásah, pretože tí ľudia boli opäť prepustení. Otázkou teraz je, že keď toto bolo dôvodom, tak potom prečo muselo ísť pán Šimko, prečo nemusel ísť aj pán Bíreš, ak to teda takto vážne zobrala pani prezidentka? Budem opatrný, ale nie zo žiadnych politických, taktických príčin, ale úprimne ako pozorovateľ ja nemám prístup k tomu tým informáciám, komunikácii medzi pánom Bírešom, pánom Šimkom, pánom Hamranom a, a jeho, ich komunikáciami s prezidentkou. Takže opäť postupujem tu len na základe toho, čo vieme z verejných zdrojov z tejto epizódy, tak mi to pripadá, pán redaktor, nikto nezišiel veľmi dobre. Ani prezidentka komunikačne to myslím neuhrala najlepšie, ako sa dalo. A k tomu dobre rozumiem, v týchto situáciách môj taký zdravý princíp je držať sa základných, proste jednoduchých pravidiel. To jednoduché pravidlo je, do živého vyšetrovania sa nemá kafrať. Proste ak tu chceme, aby sa obnovila nejaká dôvera v právny štát, tak proste vyšetrovateľom musí byť umožnené robiť si svoju prácu bez nejakej intervencie. Ak, ak je toto, čo bolo naozaj porušené, tak v tom prípade si myslím, že je, že je úplne legitímne, že pán Hamran na to stretnutie, ak sa nemýlim, ani neprišiel a v tejto veci sa, sa zachoval správne. A to ostatné okolo toho opäť počúvam dohady, počúvam chýry, samotná prezidentka to vysvetovala až na dvakrát, čo bolo tiež samé o sebe trochu zvláštne a nechcem teraz sa púšťať do debaty, že do všetko ešte mám vyhodený a kto nie. Mm -hmm. No, keď ste už spomenuli pani prezidentku, ono mnoho ľudí za dnešný stav politiky viní Matoviča so Sulíkom. To je do istej miery samozrejme pravda, pretože uh, ich konflikt v podstate viedol k tomu, že skončila koalícia, že skončili dve vlády, ale uh, predsa len uh, bola to uh, pani prezidentka Čaputová, ktorá rozhodla o tom, že tu budeme mať takýto neskorý termín volieb. To už dnes nespochybňuje nikto, že je to príliš neskoro ten 30. september. Možno vy uh, budete mať na to iný názor. Uh, že tu máme úradnickú vládu, že tu máme už teraz odvolaného Ivana Šimka. Mm -hmm. Ona ho vymenovala do funkcie ministra vnútra. Konala podľa vás, správne je... Je jej miera zodpovednosti, aká je jej miera zodpovednosti za súčasný stav? Začnem tým, že nebudem mať iný názor na ten termín volieb. My sme opakovane povedali, to sa dá kľudne dohľadať. Čím skôr tým lepšie. Boli sme mm. za júnový termín, hlasovali sme za júnový termín. Bolo by to bolo predstav krajinu oveľa lepšie. Zase mi to je také dosť nelegitímne a v rozpore minimálne s duchom ústavy, že vlastne 9 mesiacov či koľko pre vládu, ktorá stratila dôveru a nakoniec musela aj tak odísť. A ak sa ma pýtate na samotnú prezidentku, pozrite sa, pre mňa je to ešte stále nie len, že veľmi dôstojná, ale najlepšia hlava štátu, ako sa mali. Som rád, že som za ňou hlasoval a urobil by som to znovu, keby sa rozhodla kandidovať. Ale ako sa hovorí, kto nič nerobí, nič nepokazí. Sú veci, ktoré by som jej vytkol a už som je teraz vytkol napríklad tú komunikáciu v, v otázke odvolania pána Šimka. Ono tak platí, veď vy sám ste odborní na komunikáciu, že keď musíte niečo vysvetlať na dvakrát, asi ste to neurobili. Tak Napríklad dobre, ako sa to dalo. Napríklad dobre. No a takže ona sama by asi priznala a de facto implicitne aj priznala tým dodatočným vysvetlením, že to s tým pánošinkom neuchopila komunikačne od začiatku úplne dobre. Mm -hmm. Poďme k samotnej strane Progresívne Slovensko. Politológovia, prieskumníci verejnej mienky tvrdia, že Progresívne Slovensko rastie na úkor SAS, demokratov. S kým chcete robiť liberálnu politiku, keď hrozí, že všetkých svojich prirodzených politických partnerov, mm. to znamená tých, s ktorými si rozumiete, s ktorými máte príbuzné programové priority, v podstate v úvodzovkách zožeriete. Z toho som že také trochu sputný, keď počúvam, že na úkor... No... Kľudne si pozrite, pán redaktor, veď my ako progresívne Slovensko verejne naše tlačové správy, statusy, videá, vyjadrenia sú verejne dohľadateľné a vyzývam vás nás jeden jediný príklad, keď sme my útočili na demokratov či SAS. Nikdy. My sme si povedali úplne jasne, toto pre nás nie sú naši súperi, toto nie sú súperi, to sme sú to iné strany a nie sú to naši nepriatelia, dokonca by som ani nepovedal, že sú to naši oponenti. Opakovane sme obe tieto strany označili za našich prirodzených a najbližších spojencov. Mňa úprimne mrzí, že majú také nízke percentá, lebo áno, keď si to, sa pozrite na tie výsledky, ten obraz nie je veľmi lichotivý, neťažšia naše vysoké preferencie momentálne vôbec ich neberieme na, na samozrejmosť. Ľudské nálady sú také, aké sú. To si treba zaslúžiť. To si treba zaslúžiť každý boží deň až do toho septembra. A potom tú, tú dôveru aj potvrdiť vo vláde alebo v opozícii. Ale v každom prípade, ak sa ma pýtate na to, prečo majú SAS a demokrati nízke precenty, ja vám poviem, treba sa spýtať ich. My na nich neutočíme. Občas sa Úplne pozastavím nad ich vlastnou taktikou, trochu sa čudem tých, tých, tých ich zájomných útokom, jeden na druhého, neviem, či im to pomáha. Ale to nie je naša zodpovednosť, to nie je naše rozhodnutie. To je fakt otázka na nich, pán redaktor. No, samozrejme, je to otázka na nich, ale vy budete musieť riešiť následne tú otázku, ak sa teda nedostanú do toho parlamentu, s kým chcete robiť liberálnu politiku. No, to je niečo, čo je samozrejme až na voličoch. A, a nemusím pripomínať, sa k tomu ešte asi dostaneme v tejto konverzácii, že ten volebný výsledok môže vyzerať inak. Uvidíme, ako ľudia zahlasujú, či proste sa rozhodnú uh, zálasovať sa strany, ktoré majú vstup do parlamentu relatívne jasný, či to budú ciele strany, ktoré sú v pásme ohrozenia. To sú veci, ktoré sa dajú takto ťažko dopredu uh, predpovedať. My robíme to, čo by mala každá rozumná strana a zodpovedná strana v tomto štáte robiť, to je robiť, ponúknuť čo najlepšiu ponuku v zmysle programu, v zmysle ľudí, čo najjasnejšie komunikovať o tom, ako by to táto krajina mohla vyzerať, aká je naša vízia pre budúcnosť Slovenska, v prípade, že by progresívne Slovensko sa podielalo nejakým spôsobom na spravovaní tejto krásnej krajiny. A to je to, čo robíme na scéne, že si to voliči momentálne aj vážia, že to zatiaľ odmenili tými percentami, aké máme. Opäť budeme na tom pracovať a uchádzať sa o ich priazeň každý Boží deň, každú Božú sekundu. A to neberieme vôbec na ľahkú váhu. A to všetko ostatné, to skladanie koalícií, spýtajte sa ma kľudne neskôr, ale teraz takto dopredu to môže vyzerať rôzne. Ako, my tu môžeme sedieť hodiny a hodiny a prebrať 15 rôznych scenárov s 15 rôznymi stranami. To môže byť v parlamente 9 strán, môže v parlamente 4 strany. Tá, tá to škála, tá škála a to množstvo rôznych možností je také, že by som tu fakt nerad strávil hodiny plánnymi debatami. Ja to dokonca nepovažujem za fér, ak sa vás niekto chce pýtať a dookola sa vás vypýtuje na to, s kým chcete vládnuť a s kým pôjdete a tak ďalej. Ja sa vás len pýtam na politologické alebo politické aspekty tohto, pretože naozaj, keď sa pozrieme na, napríklad na právu časť politického spektra, tak tam, ak sa SAS, prípadne demokrati nedostanú do parlamentu, tak vám zostávajú naozaj len potenciálny konzervatívni partneri, sme rodina Oľano, kresťansko-demokratické hnutie a tak ďalej. A tam je potom otázka, mm -hmm. do akých kompromisov by ste chceli alebo mohli ísť a tak ďalej. Asi, asi, asi tam potom je adekvátna tá diskusia, respektíve či tam vôbec môže zvyknúť nejaký, vzniknúť nejaký zárodok nejakej proeurópskej, proatlantickej, liberálnej vlády. Mm -hmm. Ja vám rozumiem veľmi dobre, ale povedal by som, že tie najväčšie veci, čo trápia ľudí tejto krajiny, veci ako naše kolabujúce zdravotníctvo, máme, bavíme sa v týždeň, kedy máme na stole od koľko je to teraz 400 pediatrov a, a, a ten počet stále stúpa. To je poľovička? viac ako polovička, už nesmí, máme hmm. len okolo 900, ak sa nemýlim. Takže už to blíži polovička, ak to neprekročilo. A v situácii, kedy máme kolabujúce školstvo, kedy nám odchádza 20 najmladších, najtalentovanejších ľudí, včera som sa bavil s blízkym rodinným príslušníkom, no ide na školu do Brna a, bude, obávan sa, jedna z tých mnohých, ktoré sa vám nemusia vrátiť. Z tých 20 najtalentovanejších, najlepších mladých ľudí, Slovákov a Sloveniek, čo na modidu, sa zhruba dve tretiny od tejto krajiny nikdy nevrátia. V týchto hlavných problémoch nie je liberálne alebo konzervatívne riešenie. My sme pripravení baviť sa napríklad s KDH o tom, čo sú ich návrhy, čo sú ich uh, predstavy pre budúcnosť Slovenska. V týchto témach my to máme ako progresívne Slovensko jasno, my to komunikujeme, dali sme dopredu ľudí, jasne pomenovali, či je to Oskar autore formy nemocnic, ktoré je našim gestorom pre zdravotníctvo. Máme skvelých ľudí na tieto témy. My sme podali, ako to predstavíme my a sme pripravení na vecné konverzácie ten prístup, že teda na čom sa nezhodneme, to škrtáme. To by a na som... čom sa zhodneme, tak to poďme robiť. To by som nepovedal, pretože ak tu podcúvate, že či, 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 či to znamená sa vyhyb, že sa sústredíme len a len na toto, to proste ak sa ma pýtate, že ako stranou je progresívne Slovensko, pre mňa to nie je ani lavicová, ani pravicová strana. Implicitne ste nás dali niekam na ľavicu, keďže ste vyhradili sa ešte SAS, dokonali, no vidíte, ako dobre. A pre mňa je progresívne Slovensko hlavne modernizujúcim projektom vo všetkých zmysloch tohto slova. To znamená aj modernizovanie prístupu k, k ľuďom, ktorí sú iní ako možno väčšina. A to sú pre nás dôležité veci, ale opäť vo veciach, ako je zdravotníctvo, školstvo, nie je ani liberálny, ani konzervatívny prístup. Tam sa celkom teším, máte konverzácie s kolegami napríklad z KDH. No len k takému tomu prístupu toho škrtania, na čom sa nedohodnete, ne vás už viac menej vyzval napríklad predseda KDH Majersky, ktorý povedal, mm -hmm. že ak budete trvať na niektorých témach, tak ani si, ani si nezadne za rokovací stôl s vami. A teraz poďme k tej teda zásadnej otázke, či je progresívne Slovensko ľavicové alebo pravicové. Ja mám dojem, že ľavicové. Poďme sa o tom porozprávať. Vychádzam najmä z toho, že... Väčšina tých riešení, ktoré progresívne Slovensko ponúka, je ako keby viac štátu. Mm -hmm. uh, štát sa má postarať o to, štát sa má postarať o to. Uh, kde sa podela taká tá uh, liberálno-právicová, možno miklošovská uh, teória niekde z prelomu tisíc ročí, že štát je zlý vlastník, že teda nemáme platiť veľké dane a že máme rozhodovať uh, sami o sebe a štát sa nemá do ničoho starať? Skúste ich povedať, pán aby ste im pomohli, že ktoré sú tie lavicové riešenia, ktoré, na ktoré náražate. chceme ste hovorili, napríklad, čo sa týka školstva, čo sa týka zdravotníctva. Do školstva viac asistentov pre marginalizované skupiny, pre znevýhodnených žiakov. Predpokladám, že, že toto bude jedna z agent. Áno, ale napríklad toto nie je vôbec nosná časť napríklad tej veci, čo mňa osobne najviac trápi a to je reforma vysokých škôl, kde naopak ten, kde, no, opak, ten to riešenie spočíva úplne v trošku zdravšej súťaži medzi tými najlepšími školami, aj z prísenia štandardov. Nech sa nám to nedieje veci ako falošné vysoké školy, to rozdávajú falošné diplomy falošným absolventom celé dekády. No, ale sme, ale to sme, ale počet vysokých škôl Slovensku. sme, aleby hovoríme o zvyšovaní štandardov, a pretože to je niečo, bez čo ako krajina nemáme budúcnosť. My nehovoríme o znižení počtov, je na každej škole, či sa tie, štandardy vie splniť alebo nespoň. Čiže nikto by nemal, sa nepoznám jediného politika, ktorý ide do kampane s tým, že ešte zniží počet škôl, to je nezmysel. Ten vys počet vysokých škôl vyplýva z toho, či vie. To, čo je nemené, to, čo malo byť um, fixné, je ten štandard. Pokiaľ ponúkajú ten štandard, nech sa páči, nech je ich koľko chce. A dôležité je ten štandard. Tým sa vraciam k tej vašej téme, pán redaktor, že či máme ako krajina, či, či strana, či chceme viac štátu alebo menej štátu. Pýtam sa na tie opatrenia, lebo takto si spätne premietam, čo sme oznamovali posledných pár mesiacov a posledných pár týždňov. Mne sa vybavuje tlačová konferencia výborná s našim lídrom pre podnikanie, pánom Trubanom, ktorý v žiadnom prípade lavičiar nie je, ja za lavičiar by ste ho asi poviem, neoznačili, ktorý hovoril o zjednodušení podnikania, ktorý hovoril aj o nižších daniach. Áno, hovoríme o tom, že celkové daňové zaťaženie sa nemá navýšiť a ktorý daňový mix v rámci toho, to je už toto na odborn, odbornú debatu, ktorú rád nechám mm. na našich ekonomických odborníkov, ja sa so do nej púšťať nebudem, ale bavili sme sa v prípade pána Trubana a našej podnikateľskej platforme o znížení veku pre, pre ľudí, ktorí chcú podnikať. To nie sú lavicové nápady, to nie je o viac štátu, naopak, to je o tom, aby ten štát tým talentovaným ľuďom, ktorí majú chuť podnikať, ktorí majú chuť zvelaďovať prostredie a okolie okolo seba. A nie sú to len tomu, že kľudne ľudia v mimovadných sektoroch, aby im nehádzal zbytočne pole na podnohy, mm -hmm. aby sa tá interakcia s štátom bola čo najlepšia, najprivetivejšia a najjednoduchšia. Takto vidím aj ja riešenia a nie vo viac štáte. Mm -hmm. Toto nehnevať sa, to, ten popis nesedí na realitu nášho programu či našich ľudí. OK. Len keď sa pozrieme na takú prvú praktickú skúsenosť, ktorú mm -hmm. máme ako my občania s progresívnou politikou. Stačí sa pozrieť sem na magistrát do Bratislavy, hlavné mesto, prípadne do ostatných mestských častí, kde takisto tá koalícia Matúž Valo, Progresívne Slovensko a SAS valcovala úplne všetko a má často, myslím, v starom meste 100%, tuto v novom meste 100% a tak ďalej a tak To je prvá reálna skúsenosť z kvázi progresívnou vládou alebo teda s vládou s progresívnymi prvkami pre nás občanov. A musím povedať, že je to pomerne rozpačité, pretože len teraz, keď ste spomínali posledné opatrenia, tak vstúpajú poplatky za dopravu, vstúpajú poplatky pre seniorov za umiestnenie v stacionároch, vstúpajú poplatky za materské školy, vstúpajú poplatky za dane. Myslím, že už hneď na začiatku svojho prvého mandátu primátor zdvihol v Bratislave dane o 100%. Teraz prichádza ďalšie zvyšovanie ďalších miestných daní a poplatkov. Je to taký predobraz politiky, ktorú by ste robili aj na celoštátnej úrovni? Viete, pán redaktor, pozrel som si po ceste sem, čo sa deje s poplatkami v iných krajských mestách a, a viem vám povedať istoto istotou len na základe z jednoduchého pohľadu na Google 5 minút, že sa zvyšujú ceny parkovného v Trnave, zvyšujú sa ceny prímeskej dopravy v bansko kraji, zvyšujú sa, sa ceny za, za mestskú hromadnú dopravu v Košiciach vy viete, čo je ten spoločný menovateľ. To nie je progresívne, pretože tieto mesta nemajú progresívnych šéfov. Ten spoločný menovateľ je, že Igor Matovič proste zobral samozprávam, koľko to bolo, pol miliardy zhruba na ten jeho nezmyselný balíček. Tie samozprávy musia tie peniaze z niečo žiť. Oni sú medzi dvoma mlynskými kameňmi, proste majú a úplne legitímne od nich ľudia očakávajú, že budú splňať tie poskytovať tie základné služby. Zároveň sa môžu zadlžiť len otia potia, aj na to sú na Slovensku zákony, že koľko si môže napožičiavať a na čo. A čo, bohužiaľ, proste Igor Matovič im nenechal iné riešenie ako toto. A ja sa pýtam... Uh, že či to nie je správna otázka, nie, že prečo konajú tak, ako konajú páni Valo, Pročka, či neviem, ani kto presne vládne v Banskej Bystrici, ale otázkou je, že prečo to urobil Igor Matovič takto nešťastne, že to daňov, tým svojím daňovým bonusom tým najbohatším najviac dal, keď sa nad tým zamyslíte, čím viac daní platíte, tým väčší bonus dostanete. Z toho balíku profitujú najviac ľudia, ktorí majú proste dva bazény, a pomaly helikopterové, čo to odtiaľto to, to, to vidím na domy, pomaly s helikopterovými pristávacimi plochami, tí z toho profitujú najviac. A tie mesta, ktoré nemohli urobiť nič iného, len bohužiaľ najvyšší poplatky, aby nejakým spôsobom tie služby mohli poskytovať, týmto, či chceme, či nechceme, v konečnom dôsledku presunuli tú jarmu na tých najchudobnejších. Ja viem, že to to nie... sa mi nezdá, sociálna politika, to bolo od pána Matoviča veľmi nešťastné, a som že veľmi antisociálne. Veľmi si viem predstaviť, že je to ťažké pozrieť sa na svet očami Igora Matoviča. Ale predsa len, keď by ste sa pozreli na hlavné mesto, 17 ľudí na tlačovom oddelení, celý metropolitný inštitút, ktorý stojí Brajslavčanov 2,5 milióna. Otázkou je, či by ten Igor Matovič naozaj tam nevidel trochu tuku, trochu tej vaty a či to pravicové ponímanie politiky neznamená, že najprv sa pozriem do svojich rezerv, naozaj sa zbavím všetkého prebytočného, to, čo, to, čo nepotrebujem, až potom si idem pýtať od niekoho peniaze ktorý som odborníkom na zahraničnú a, a, odbor, a obranú politiku, nebudem sa púšťať do debaty, ako manažovať mesta, a, ale pár faktov, ktoré viem z istotou. Minimálne časť, a vágne, veľká časť toho navýšenia personálov spočíva v tom, že veci, ktoré boli predtým za drahé peniaze, srobené súkromnými firmami, si mesto zobralo pod seba a tým výsledným efektom je ušetrenie. A treba tiež povedať, neberte to osobne, a popísali ste tú reakciu voličov a ľudí na pána Vala ako sklamanie, či rozpad, ste použili, Rozpočne. myslím, bolo vaše slovo. Ja pripomínam, že len nedávno sme tu mali voľby a dostal, ak sa nemýlim, najsilnejší mandát zo všetkých šéfov krajských miest, takže minimálne Bratislavčania až taký rozpačitý dojem z toho nemajú. No, vo voľbách to bolo veľmi presvedčivé. Ja hovorím o tých uh, veciach, ktoré sa stali po voľbách, ktoré nasledovali. Ktoré sa týkajú najviac tých občanov a tí občania prehovorili jasne. Dobre, takže to, čo sa deje v Bratislave a akú politiku robia predstaviteľa Bratislavy, to nie je predobraz úplne dokonalý toho, čo by robilo progresívne Slovensko, ak by teda vládlo celoštátne. Poprej, už ani tá Bratislava to nerobí zle, ale mesto nie je krajina, krajina, mesto sú dve veľmi odlišné veci. Uh -huh. Ako plánujete stráviť zvyšok leta, pán Valašek? <laughs> Práve dnes som mal asi hodinovú debatu na centrále, <coughs> kde sme mali presný rozpis ďalších kampaňových podujatí. Takže môžem už aj týmto formátom, ak sa môžem obrátiť na kameru, oznámiť, že budem v najbližších dvoch týždňoch, bože, kde nebudem. Piešťany, Nitra, Zvolen, Banská Bystrica a pár vystúpení v Bratislave, Donovali možno už tento víkend. Predpokladám, že nejde si pozerať pamiatky. Nebudem, nestážim ne. sa skúbiť príjemné. príjemne zúžitočným. Niektoré kampaniové podujatia, keďže sme čestno vyniklo pár ľudí, ako ja, relatívne mladá strana, tak tá kampania je taká aktívna, tak niektoré tie podujatia sú bežecké a iné, takže áno, snažím sa splniť a sklúbiť príjemné s užitočným, ale, ale väčšina je, samozrejme je o voličoch, je o stretávaní sa s nimi, je o uchádzaní sa o ich vôľu, pretože ako som povedal, tie percentá dnes neznamenajú nič, Tie nehovoria nič o tom, aký bude výsledok 30. septembra. Tie nehovoria nič ani o návadách, aká je dnes. Tiam hovoria o tom, ako bola nálada pred dvoma týždňami. S voličmi sa treba baviť denne, o ich priazni sa treba uchádzať každú sekundu. To je to, čo plánujem robiť ja osobne. To je to, čo robia moji kolegovia v PS. Predpokladám, že patríte medzi ľudí, ktorým by tá politika aj tak trošku chýbala, že? Musím povedať, že nie som v nej nejaký dlhodobo, som zhruba tretí, čtvrtý rok, ale celkom mi ako, Zatiaľ, aké ten pekný slovenský šmekuje. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes našli čas pre divákov, poslucháčov a čitateľov Denika. Pravda, budem rád, keď sa ešte pred voľbami niekoľkokrát v niektorých ďalších reláciách stretneme. Potešenie bolo na mojej strane a ďakujem za pozvanie. Všetko dobré. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktorý ste nám venovali dnes. Budem sa na vás tešiť opäť na budúci týždeň. Dovidenia.